Vážení športoví priatelia, skončili sa dva medzinárodné turnaje. Vyhodnotil by som najprv medzinárodný turnaj klubov Eldrade Cup, prvý ročník, ktorý bude putovným pohárom určite a čakáme vašu účasť aj na budúci rok. Začnem individuálnymi oceneniami. Ticho! Najlepším brankárom turnaja Eldrade Cup sa stal Jan Slančík Demitras. Inak ešte dovetok Jankovi, najlepší brankár Ligy majstrov, senior kategórii nad 40 rokov v mojom týme Slovenska. Najlepší hráč Milan Sadovský, Oranies. Najlepším strelcom turnaja sa s 5 gólmi stáva Jaro Kindernaj. Na štvrtom mieste mužstvo Brothers. Bratislava. Tretie miesto, na poslednú chvíľu, náhradník, ale tretí, Demitras. Na mieste druhom zvolenský Oranies. Thank you.
Poprosil by som ešte o kľud, prejdeme druhému medzinárodnému turnaju dnešného dňa, prvému ročníku Boxo Cup, individuálne ocenenia, iba dve, najlepší hráč celého turnaja, Jan Rosulek, Česká republika. Oni nevedí asi. Dobre. Rosti, děkujem. Najlepší brankárov Martin Huzovič, Slovenská republika. Prejdeme k oceneniu kolektívu, štvrté miesto, prvý výber Slovenska. Slovensko 1, štvrté miesto. Poďte si prebrať chlapi pohár. Tretie miesto, reprezentácia Maďarska, Ungari. Na mieste druhom reprezentácia Česká. Víťazom prvého ročníka Boxo Cup sa stáva druhý ver Slovenska. Poďakovať, aby som na zákon nezabudol organizačnému výboru, ľuďom, ktorí mi pomáhali, rozhodcom, hráčom, aj divákom, aj tí, ktorí účinkovali. Myslím, že to bolo perfektné, vydarené podujatie. Stretneme sa zase na rok. Ďakujem a majte sa krásne.